Sledujete športové spravodajstvo televízie Poprad. Vítajte. Nie je lepšej motivácie pre mladého športovca, ako stretnúť sa so svojím vzorom a počuť jeho príbeh o tom, ako dosiahol úspech. Bývalý slovenský reprezentant Stanislav Šesták bude hrať za Poprad. Patrí už k legendám slovenského futbalu a svoj príbeh prišiel porozprávať chlapcom z futbalových tried vo Veľkej. Vyrastal bez počítačov, 66-krát obliekol reprezentačný dres, hral v Nemecku, Turecku i v Maďarsku. Futbal mu začal už chýbať a páčila sa mu vízia FK Poprad. Stanislav Šesták bude obliekať na jar dres s číslom 9. Chlapci z futbalových tried videli svoj vzor a nachádzali motiváciu. Všeličo kládol chlapcom na srdce. Budú naozaj motivovaní tým, aby tiež dosiahli čo najviac, čo je v ich silách. Ten cieľ jednoznačne, ten sen by mal mať každý a musí v podstate urobiť maximum preto, aby ho dosiahol. Hovoril o vôli, trpezlivosti, o plnení snov, ktoré chlapci určite majú. Treba samozrejme pracovať každý deň. Jednoducho sú aj obdobia, keď sa nechce, keď je nejaká možno kríza. Stále sa cez to treba preniesť, že ten futbal je ich vášňou a je ich radosťou, takže cez to sa dokáže potom dostať. Mladí futbalisti z futbalových tried ho počúvali často s otvorenými ústami. Videli niekoho, od koho sa môžu veľa naučiť. Tí, čo túto akciu pripravili, vedeli, prečo to robia. Ten hlavný cieľ je, aby chlapci uverili tomu, že z chlapca z dediny, chlapca z mesta, ktorý má dneska 10 rokov, sa dokáže vypracovať hráč európskeho formátu. Tam možno aj taká motivácia ešte stále väčšia, do väčšej driny, do väčšej roboty, do tréningovej práce a tak do budúcna. Pomohol nám, vieme, lepšie hrať. Tešili sme sa veľmi na ňo všetci. Budeme v jari, veľmi často chodí na futbal, máme ho radi. Hrám tu za Poprad a som veľmi rád, že tu hrajem, lebo je to veľmi dobrý klub, dobré podmienky. Tých najmenších popradských dresoch druháčikov tiež chytil za srdiečko. Keď budem veľký, tak chcem byť futbalista ako Stano Šesták. Prebehli súťaže, v ktorých samozrejme dominovala lopta. Šesták priznal, že fandí Realu Madrid a jeho vzorom bol Talian Baggio. Bolo to milé, pekné a v chlapcoch určite zanechalo stopy. Bol to mimoriadny pekný deň, pekné hodiny pre našich žiakov, pre naše deti, pretože potrebujú pozitívne vzory pre svoj život, pre svoju prácu. A Stanislav Šesták, športovec, dobrý človek, je takýmto pozitívnym vzorom. Nedalo nám nespýtať sa bývalého reprezentanta, ako sa cíti pod tatranskými končiarmi. Jednoznačne, ja vidím tú atmosféru v kabine, tú kvalitu v kádri, takže o tom, že by sme nemali postúpiť, tak je to pre mňa, dá sa povedať, že zbytočná otázka. Jednoducho verím v to, že naozaj zvládneme tie svoje zápasy. Poprad najprv čaká pohárový súboj s Dunajskou Stredou a potom dva veľmi dôležité druholigové zápasy.